Spolupráca s Mindbrain Academy je pre školu výhodná. Žiaci si preberané učivo, ktoré preberajú na hodinách anglického jazyka, zdokonalujú v popoludnejších komunikačných kluboch a tým pádom sú aktívnejší aj na hodinách a viac chápu a rozumejú tomu anglickému jazyku. Keď komunikujem s tými rodičmi, tak tí rodičia naozaj hovoria, že neboja sa aj doma, či už prečítať ten anglický text, vysloviť, aj keď nesprávne, ale vyslovia. Neboja sa vyslovovať tie slovíčka v anglickom jazyku. Teacher is so good and I have friends that I really like. Tento projekt je tvorený win-win pre všetky strany. Deti, rodičia, školy, aj naši lektori. Inovatívne metódy Mindbrain Academy už fungujú 13 rokov na viac ako 50 školách po celom Slovensku. Chceš aj ty vlastnú pobočku Mindbrain Academy? Viac informácií nájdeš na mindbrainacademy.sk.